si ukážeme 5 najlepších hier bez Wi-Fi. Ako prvú tu máme, asi ju viacerí poznáte, Warriors. Je to mega dobrá hra. Samozrejme, ako môžete vidieť, nemám Wi-Fi. Tu ako píše loading, mali by byť eventy, máte tu spiny, máte tu Slayer Season, Silver Luch. Môžete si upgradeovať svojich bojovníkov a samozrejme môžete si vylepšovať svoje, ako by som to povedal, neviem, asi viete. Ako môžete vidieť, už som na timeline 4. Vždy, keď dojdete na koniec, môžete prejsť zase na začiatok. Tu máte dungeony, karty, ktoré vám vylepšujú svojich bojovníkov a samozrejme shop, v ktorom si môžete kúpiť tie zelené, za ne sa kupujú tie karty a skills. A keď dám battle, môžete bojovať. Ako ďalšia hra, tu viacerí poznáte určite, stavím sa, že už všetci poznáte. Je to Geometry Dash, áno, ja mám platenú verziu Geometry Dash, ja si tu môžem vytvárať aj svoje levely. Ale niektoré veci tu nefungujú. Napríklad, keď chcete vyhľadať, tak vám to nebude fungovať. Alebo toto, no internet connection, alebo gauntlets. Samozrejme, nefungujú viaceré veci, ale stále sa to dá hrať. Môžete hrať RobTop, levely. Ja už tu pár ich mám. Takto. A preto je to dobrá hra bez Wi-Fi. Ďalšia hra tu je táto legendárny Minecraft. Určite ho všetci poznáte. Tak ako Geometry Dash. Samozrejme, není úplne bez Wi-Fi, lebo a moc to není priateľské, lebo to stojí peniaze. Ale samozrejme, ak máte Minecraft, môžete ho hrať aj bez Wi-Fi. Niektoré veci nebudú fungovať, ako napríklad Reels, Marketplace. Tak, ale svety si môžete v pohode vytvárať aj hrať. Ďalšia hra tu je Stackball. Väčšinou viacerí ju hrajú, keď sú offline. Je to mega dobrá hra. Môžete ju hrať kedykoľvek, keď ste offline. Hopla, nevadí. Ďalšia aplikácia, ktorá má v sebe ďalších milión offline games, sa volá Offline Games. Áno, dobre počujete, Offline Games. Aplikácia, ktorá má v sebe offline games, sa volá Offline Games. Áno, máte tu, čo ja viem, Archery, Darts, Number Merge, Color Connect, veľa hier, veľa. Čiže oplatí sa to a najlepšie je na tom, že je to zdarma, úplne zdarma. Všetky hry okrem Minecraftu a Geometry Dash. Geometry Dash, môžete mať Geometry Dash Lite. To je zase také, kompatibilné. A proste môžete mať všetky hry zdarma okrem Geometry Dash a Minecraft. A posledná bonusová hra je tu na Google. Stačí, aby ste si vyhľadali, aby ste si vypli Wi-Fi-ku, vyhľadali, čo len chcete, dáte vyhľadať a ťuknite tu na. A máte tu na tohto oblačíka s dážnikom. Toto určite každý poznáte. To je OG. Myslím. Ak som sa pomýlil, napíšte do komentárov. Nevadí. Takže to by bolo na dnes všetko. Ak chcete vedieť ďalšie zaujímavé fakty, tak nezabudnite dať like, odber a napíšte mi do komentárov. Áno, chcem ďalšie zaujímavé fakty. Ďakujem, dovidenia.